Ahojte. Ahojte, vítame vás po dlhšej dobe pri ďalšom videu turistickom. A dneska sa vybereme na Žibrit, ktorý sa nachádza priamo za nami tam hore. A budeme začínať od družstva, ktorý sa nachádza v Súľovej Hradnej. Tak poďme na to. A my sa vybereme do Rela. Keď prídeme na ďalšie rásestie, síce je kopecita, ale tu je zákaz vstupu, takže jednoznačne musíme ísť teda tam. Tak poďme! Na ďalšom rásestie odbočíme vpravo, aby sme sa tiahli smerom do lesa. Na ďalšom rozhraní pokračujeme doľava po tejto vyšľapanej ceste. Tak, dostali sme sa na sedlo Batu. A odtiaľ to pokračujeme po zelenej na Žibrit, čo by malo byť nejakých 45 minút. Teraz nás čaká trošku strší kopec, ale to dáme. Tak zatiaľ sme vyšli na nejaký medzivrchol a uvidíme kam ďalej. Že vraj toto je asi malý Budzogáň. Tak, od malého Budzogáňa pokračujeme smerom hore. Ďalšie stúpanie. Už nás čaká len jeden posledný kopec a budeme tam. Ešte 20 metrov po reťazách hore a sme na najvyššom vrchole Strážova Žibrit. Tam v diaľke môžete vidieť veľký manín a tam niekde sa bude skrývať malý manín. Takže už sa nachádzame na vrchole. Zo sedla Patuk nám to trvalo približne 35 minút a nachádzame sa na najvyššom kopci v Súľovej. No a nadmorská výška je 867 metrov nad morom. Čo ešte? No takže odtiaľ to ideme sa ešte pozrieť na Budzogáň. Je to približne nejakých 20 minút, takže poďme na to. Však frekvenciami sa dali rozbiť aj skaly. Aha. Zvukovými frekvenciami. Ideme. Haló! Budzogáňu pokračujeme 20 minút pod kamenným dielom po zelenej. Cestou dole z Budzogáňa sa nachádza to rásestie a odbočíme doľava. Dostali sme sa na polnú cestu a budeme pokračovať po žltej značke. Na ďalšom rásestie pokračujeme rovno, kam sa dostaneme na sedlo Patúch. Tak a dostávame sa na sedlo Patúch a pokračujeme už len cestou, ktorou sme sem aj prišli. Býva zvykom, vždy keď sa končí naša túra, tak začne svietiť slnko.
Tak, my sa nachádzame opäť na začiatku. Celkový okruh nám trval približne 2 až 4 hodiny. A ukazuje nám, že by to malo byť nejakých 6,5 kilometra. No a naše celkové zhodnotenie je také, že dalo sa to v pohode zvládnuť, akorát tam boli nejaké strmšie kopce a tým, že bolo mokrejšie, tak sa nám trošku šmykalo. Takže preto vám odporúčam ísť, keď bude trochu suchšie. A keď už sa rozhodnete ísť na Žibrit, určite nevynechajte z toho Budzogán, lebo je to nádherná trasa, takže odporúčame vám ísť. Čaute! Čaute!